Ahojte, vítajte opäť na trailoch. Vo finále Ligure. Nachádzam sa aktuálne nad oblasťou Varigoty, kde je kopec úžasných trailov. Po týchto kopcoch tam je dole jeden vidieť, tu ide ďalší, tam je. Po týchto kopcoch sú rôzne zjazdy, úplne úžasné downhill man, balkón, east, west, hore toboga. Naozaj krásne jazdenie s výhľadom na more, akorát teda dnes prší. A ja by som vám to teda chcel tu ukázať, aj keď je takéto nepriaznivé počasie. Predsa len počasiu človek nerozkáže, takže poďme si to tu popozerať, poďme si to tu pojazdiť. Trailík Downhill Man. Ty brďo. Taká užlabina. Pozametaný trail. Krása. Pometať je to. Už teda šlapem hore z Varigoty po takéto cestičke lesom. Z finále Ligure do Varigoty som prišiel po asfaltke popri mori a tuto v tejto oblasti som si prišiel zajazdiť. Sú tu traily s úžasnými výhľadmi na more a do okolia. Tým, že sú tu nízke stromy, tak sa v podstate nejazdí v lese, ale na takej otvorenej, na takom otvorenom priestore. A šlapem teda hore do výšky nejakých 300 metrov, odkiaľ sa teda začínajú viaceré traily tuto v tejto oblasti. Tu sa teda dostávam už na takú križovatku, po ktorej tadiaľto doprava sa dostanem dole do Varigoty a toto je prístupová cesta na traily Downhill muži, Downhill ženy, prístupová cestička cez takéto kamene tu. Veľmi pekným chodníčkom. Na takúto otvorenú plochu, na takúto otvorenú planinu. Takýmto kaňonom úžasným a tadiaľto hore prístup na Downhill muži, čo je čiernym značený trail a veľmi obťažný. Začína tuto na tomto drope. Nachádzam sa aktuálne teraz na začiatku trailu Downhill muži, ktorý tu vo finále Ligure je nad mestečkom Varigoty. Je to čiernou značkou značený trail. Na tomto traili Downhill muži sa nachádzajú naozaj ťažké úseky. Ja vás teda pozývam na zliadnutie tohto trailu. Nech sa páči. Také prepady kamenné. Dosť brutálne. Yes! To je iná brutalita. Toto je trailík Downhill Man. Tadiaľto sa asi jazdí aj nejaká tá súťaž. Sú tu rôzne varianty prejazdu po tomto traili. Tadiaľto po skalách. Hop. Takto. Ty brďo, toto obídem. Nemusel som. Hop. Toto je topka, hej. Čože? To sú také krátke, malé dropíky. Toto je vozenica. Sú tu také pasáže náročnejšie. Tuto sú takéto kamenné pasáže, ktoré keď zmoknú by mohli byť nebezpečné. Je to ako niečo ako
pri Lago di Garda, také tie obťažnejšie traily, kamenné. Ale dá sa to zísť, akurát teda ja tu idem extrémne pomaličky. Fú, toto je to dosť nebezpečné. Treba hľadať najlepšiu stopu asi v tom strede. Ty vole, toto kade? Toto asi nedám, keby som bol doma, to dám. Ty kokos. To traily Downhill Man sú naozaj zlé po trailíku. Idem tu jak posraný, ale teda som tu prvýkrát, som tu sám. Klasika. Ono to na tej kamerke vyzerá ľahko, ale je to ťažké. No ja som sa pustil na trasu Downhill Man, čo je vlastne takýto šupák dole. Toto som ešte dal tu, ale toto už nedávam. To je naozaj veľký zešup. Je to tu naozaj veľmi pekné, akorát brutálne náročné v tejto oblasti. Viacej trailov, tu je viacej možností, tak si tu dám toho viac. Ja som prešiel taký ten ťažký úsek, taký asi najťažší úsek tu. A púšťam sa ďalej po týchto strmáčikoch. Riť mi naráža do zadného kolesa. Toto je naozaj pre profikov, pre takých amatérov, jak som ja. Ale rád by som sa pozrel, keby niekto išiel dole týmto trailom, že jak ho ide vlastne. Jak ho ide, lebo toto je dosť náročné. Ty vole. Ty kokos. Niektoré pasáže sa vyzerajú ťažké, ale tie pneumatiky dosť dobre držia na tých skalách. A není to až také hrozné. Ty vole, toto teda bol hodne náročný zjazd. Alebo ešte možno aj bude. To je skade. A ide to? To je v pohode. Downhill. Women prichádza z vrchu. To bude asi ľahšia trasa. Dám si aj tu. Ty vole, toto kade idem? To bude perfektne držať na tých skalách. Ty vole. Ty vole. Toto je dobre náročné. Fú. To sa aj zapotil. Kokos. Idem teda dokončiť trasu Downhill Man, ktoré ide vlastne tadiaľto dole ďalej. V tej užlabine. To už by nemuselo byť nič extra náročné. Jednoduchšia. Fúha. Taká užlabina. Taký kaňon. Fú. No. Je to dosť drsné tu. Toto z jazdy. Na kamerke to vyzerá v pohode. Ale je to naozaj ťažké. Tuto prichádza ďalší trailík. Tu sa aj trošku rozbehnem, tuším. Už dole. Ty bude. Toto je trasa. Sklonek svinia. Slow down. Ty brďa. Toto sú z jazdy.
No mal by som dojsť dole na hlavnú cestu a znova si to vyšlapem hore na ďalší trailik. Prístup na trail Toboga, kadiaľ to doľava a hore po zelenom prístupovom trailiku takýmto pekným lesikom s výhľadom na do okolia. Napríklad odtiaľ to je pekne vidieť. Škoda toho počasia, viditeľnosť je minimálna. Nachádzam sa aktuálne nad oblasťou, nad dedinkou Varigoty, na križovatke viacerých trailov. Tadiaľto som prišiel zo spodu po zelenej prístupovej cestičke na trail Toboga a tu predo mnou začína Toboga La Manie. Ako vidíte, jazdí sa tu aj maratón, trail maratón. Je tu vlastne 1, 2, 3, 4, 5 rôznych odbočiek na 5 rôznych trailov v tomto mieste na Bric de Corvy pravdepodobne. Bric de Corvy 386 metrov a napríklad aj po tejto trase sa ide ďalší maratón, modrý a červený, tadiaľ to dole. Po takomto chodničku sa ide dole trail maratón. OK, ja by som vám teda rád ukázal túto Tobogu, ktorú pôjdeme tadiaľ hore. Nech sa teda páči, poďte so mnou. Tu začína modrý trailik, 915 metrov dlhý. Je to aj vyzametané dokonca tento trail. Sa tu o to starajú, toto je veľmi pekná lokalita. No pekne. To bude taký tobogán vlastne, je to tu upravené, vysekané. Dobrý je ten trail. Je to teda nenáročný trailik, modrou značený, ne ako tam tie na druhej strane. Napríklad ten Downhill Man. Pozrite sa na tento úsek. To je perfekto. Lala. Toto je taký trošku nebezpečnejší úsek to bol. Yes! Haha! Juhu! No ďalšie, také rýchlejšie. A ešte ďalšia. Yes! Uhu! No a toto je pravdepodobne koniec takým dropikom trailu Toboga. Ja sa aktuálne nachádzam na trailiku Downhill ženy, čo je červenou značený trail 1,1 km, tuším dlhý s prevýšením, alebo teda s klesaním 153 metrov k moru. Je to veľmi pekný trailik, taký jednoduchší, takže poďme na to. Downhill ženy, taký trailik plný štrku. Tu dá aj šmyknúť pekne na tomto podklade. Je to samý štrk. Takto. Teraz kade? Tu je viacero variant, asi tadeto. Taký chodníček, kanál, vyhlbený, priamo na bicykel. Yes, toto je. Čože? To bolo prekvapko. Ty vole, skoro som to nedal. Ďalšie prekvapko cez kamene. A ďalej to dole, tybo, kde tu je tu také rozvetvené celé. Človek nevie, kade má ísť. Ide tu rovno trasa nejaká. Sú asi nejaké pešacká. Pre turistov je asi nejaká turistická. No a ja sa na tejto rozdvojke, kadiaľ Downhill ženy ide tuto doľava. Dole odpojím takto rovno na takýto hrebeňový trailik. Toto je len nejaká cestička na vyhliadku. Tuto nad morom. Idem si to pozrieť. Po pravej strane mám trail balkón. Vyhliadka, yes. Áno, turistická vyhliadka. Toto není trailik.
Nachádzam sa aktuálne nad dedinkou Varigoty, ktorá sa nachádza tu dole. Mestečko alebo dedinka tam dole, ak neviem, či dobre ukazujem. Je vidieť trail po tom hrebení, prechádza trail dole. Ten trail sa nazýva Downhill muži. Tam vpredu pod tou skalou sa nachádza finále Ligure. Trail Balkón, západ sa nachádza tam. Sú tu úžasné výhľady, poďme si ho pozrieť. No a na tejto križovatke, kde doprava sa odbáča na trail Downhill ženy, ktorý prichádza tam z vrchu. Ja odbočím sem na tento trailík, ktorým sa dostanem takou spojnicou na trail Balkón západ. Tento trail by mal byť čierny, pretože sú tu tieto kamene skaly, ktoré treba pekne obchádzať, prechádzať, alebo rovno aj preskákať, tí odvážnejší. Musím to tadiaľto vrchom trošku usmerniť. Šup, hop, tadiaľto už sa dá ísť smerom na trailík doprava na Balkón západ. Som sa posunul trošku z vyhliadky a nachádzam sa na križovatke trailov Balkón západ a Balkón východ. Ja pôjdem na Balkón západ, čo je modrý trailík, tadiaľto potom kopčeku a potom je ešte trailík Balkón východ a ten sa ide tadiaľto zase z druhej strany tohoto kopca. Tiež vyhliadky a ten je značený čiernou značkou. Ok, ja idem ďalej tadiaľto po tomto chodničku na Balkón západ, poďme teda ďalej. Úžasný panoramatický trailík tuto nad oblasťou Varigoty. Pekne upravený. Krása. Krása. Modrý trailík. Malo by to byť teda nič extra obťažné. Tadiaľ to pekne. Takýto výšlap. Trošku. Balkón sa to asi volá, pretože tu je naozaj taký pekný výhľad z toho kopca. Fú. Krása. Nechcem to ísť ani rýchlo, lebo jednoducho tu sú fakt pekné výhľady. Bacha na tieto kamene tu. Prepady kamenné. Rôzne prekážky. Ale nič ťažké. V podstate taká klasika. Hop. Hop, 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 hop. Trošku horší úsek, ale teda to by to chcel vedieť ten switchback. Aha. Dám si to tadiaľto a dole. Netrafil som to moc. Toto si dám tadiaľto trošku. Ach, tu je to také kamenisté. Také nespevnené. Nebezpečné. Trošku noha dole. Na kúsok. Ďalej. Dobre, som na konci trailu Balkón západ. Tu je odbočka na Sentiero Indiano a ja idem po nej. Ty kokos. Vítam vás na traili Sentiero Indiano, modrou farbou značenom trailiku. Tuto blízko finále Ligure nad oblasťou Varigoty, čo je vlastne, ako som zistil, taká najkrajšia oblasť tu na jazdenie s najkrajšími výhľadmi. Tento trailik není moc jazdený, to je vidieť. Sú tu takéto nebezpečné úseky, taký kanál, nie je moc príjemný na jazdu. Nádherný prejazd lesíkom. Fú, úžasné.
trošku do kopca. Aktuálne cez takéto skaly. Dnes tu jazdím už od rána. Po kameňoch, aj. No, krásny výhľad oproti na traily. Yes! Najviac sa mi páčia traily tu, kde sa aktuálne nachádzam nad Varigoty. Traily sú tu úžasné, s peknou viditeľnosťou. Jazdí sa po tých hrebeňoch, okolo tých hrebeňov, kopcov, na tom ďalšom, na tomto, kde stojím. Stromy sú tu nízke, takže máte krásny výhľad na more. Ja sa nachádzam práve na traili Sentiero Indiano, čo je modrý trail. A tam na kraji toho kopca je vidieť cestička, alebo teda chodníček, a to je trail Balkón Západ. No a tento trailik prechádza z toho hrebeňa, čo je oproti vidieť, kadiaľ ide aj downhill, ženský downhillový trail tam z vrchu a spúšťa sa dole na druhú stranu, takisto sa tam spúšťa aj trailik Balkón Východ. No, za vyhliadkou ďalej pokračujem na trailiku. Za chvíľku už som na konci trailiku, tuto na ceste. Na tomto trailiku, nemoc jazdenom, Sentiero Indiano. Toto je čo? Hop, ty vole, tak to bol dobrý masaker. Poďme tady to. Dobre, napojil som sa už na trail Balkón Východ, čo je čierny trailik, tuto nad oblasťou Varigoty. Už som na ňom a radšej trošku spomalím, lebo neviem, čo to je, čo sa tu nachádza. Na začiatku boli dobré prepady a rátam s tým, že toto bude niečo podobné. Krásny trail. Naozaj skvelý. Chcel by to nejakú fotku, tu to zastavím. Trail Balkón Východ. Čau. Čierny trailik Balkón Východ. Sa zdá byť dosť jednoduchý, tuto je taký asi najnebezpečnejší úsek tento. Spustiť sa po týchto skalách. Tu. Ty kokos. Tu. Musel som dať. Tu som musel dať nohu na zem. Tu. Ale znova idem. Idem. A zišiel som to. Trailik Balkón Východ, čierny trail, úžasný. A pripájam sa teraz na trailik downhill ženy. Odtiaľto sa spúšťa downhill muži z vrchu, ktorým som predtým prišiel. Táto časť trailu už je taká jednoduchšia. Je tu síce veľa takých kamenných priepadov, ale dá sa to. No a to je koniec môjho videa tuto v oblasti nad Varigoty, blízko finále Ligure. Ja vám ďakujem za sledovanie týchto videí, tohto videa, za odbery, za lajky, za komentáre. Majte sa pekne, uvidíme sa zase pri ďalších videách. Čaute.